Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes vám ukážem svojich top 5 produktov z dekoratívky. Názov je trošičku zavádzajúci, pretože vám neukážem iba 5 produktov, ale ukážem vám mojich top 5 produktov z každej jednej kategórie z dekoratívnej kozmetiky. Teda top 5 make-upov, top 5 púdrov, podkladových báz, rúžov, bronzrov atď. Jednoducho som si povedala, že ak by som si mohla nechať iba 5 produktov z každej kategórie dekoratívky, napríklad, že by som si mohla nechať iba 5 make-upov, 5 báz, 5 bronzrov, líceniek, ktoré by som si nechala a podľa toho som urobila tento rebríček. Čiže pôjdeme tak, ako si ten make-up robím, či najprv si prejdeme produkty na tvár, čiže podkladové bázy, make-upy, korektory, púdre, potom tam bronzre, rozjasňovače a licenky a potom pôjdeme na produkty na obočie, oči a tak ďalej. A zradím ich tak podľa mojich najobľúbenejších, čiže na 5. mieste bude ten akoby z tejto 5-ky možno najmenej obľúbený, ale stále je to topka a na 1. mieste bude tá moja úplne že topka. Čiže poďme na to. Čo sa týka podkladových báz, tak tu som to mala úplne jednoduché, pretože zväčša používam naozaj len týchto 5 dookola. A každá je iná, každá slúži trošku na iný účel, takže ak by som si mala nechať len týchto 5, tak naozaj by som tu mala z každého rožka troška. A na 5. mieste, aspoň v mojom rebríčku, sa umiestnila báza od Lancôme La Base Pro. Toto je dosť drahá vec, jasné je to Lancôme, ale toto je čistý silikón. Naozaj, toto vám urobí nádherný Photoshop. Skôr by som to odporúčala naozaj ženám, ktoré už majú dosť vrások, potrebujú ten povrch pleťa akoby trošku vyhľadiť a na to si potom naniesť make-up. Vidíte, že nemám z toho spotrebované až veľa. Používam to naozaj len výnimočne, keď potrebujem mať naozaj, že tip-top dokonalý vzhľad. A to najmä kvôli tomu, že je to naozaj čistý silikón a toto si dávať na tvár každé nie je dobré, ale naozaj toto potrebujem mať vo svojej zásuvke s make-upom. Na 4. mieste sa umiestnil u mňa primer od Urban Decay Optical Illusion Complexion Primer, taktiež veľmi dobrý silikónový, zároveň je trošku hydratačný, pretože obsahuje arganový olej a šípkový olej. Čiže taká zlatá stredná cesta, podľa mňa naozaj dobrý primer. Na 3. mieste máme niečo z drogérie, čiže toto poteší, myslím, že asi väčšinu z vás. Je to Catrice Prime and Fine. Toto je primer, ktorý je čisto len hydratačný, čiže nečakáte od neho, že vám vyplní poriky alebo vrásky, ale pokiaľ máte veľmi suchú pleť, potrebujete niečo hydratačné pod make-up, aby vás nevysušoval, tak by som išla do tohto, ale pokiaľ potrebujete už niečo s vráskami a s porikmi, tak potom jeden z tých predchádzajúcich, alebo potom ten, ktorý je na 1. mieste. Na 2. mieste tu mám Too Faced Hangover. Tento je veľmi podobný tomu Catrice, taktiež perfektný hydratačný primer, trošičku drahší, ale z neho mám ešte lepší pocit hydratácie ako potom od Catrice. A na 1. mieste sa umiestnil samozrejme od Benefitu Professional. Ja tu mám túto verziu Hydrate, ale aj ten klasický je dobrý. Tento je trošku viac hydratačný, čiže toto je pre mňa taká zlatá stredná cesta. Čiže keď chcem aj hydratáciu a aj niečo, čo mi trošku vyzmizikuje tie poriky. Ďalej sa môžem presunúť na make-upy a tuto je naozaj zaujímavé. Mám tu aj drogerku, aj luxusnú kozmetiku, čiže myslím si, že si tu vyberie každý. Na 5. mieste sa umiestnil make-up od Rimmel Lasting Finish 24 Hours. Veľmi dobrý krycí, stredné krytie má, taktiež veľmi dobrý pre masnú pleť. Podotýkam, ja mám masnú pleť, čiže neuvidíte tu žiaden make-up, ktorý je pre suchú pleť. Pardon, ale tak ja si berám podľa seba. Tento má SPF 20, naozaj veľmi dobrý, vydrží veľmi dlho, aj pokiaľ ste veľmi veľká masnutá, takže za mňa super. Na 4. mieste sa u mňa umiestnil make-up od Belle Hypoallergenic Matte and Cover. Tento nemá až také silné krytie, ale tento je vhodný na bežné denné nosenie, pokiaľ chcete taký akoby no make-up, make-up look, prirodzenejší vzhľad, nechcete masku na tvári, takže niečo takéto naozaj potrebujem mať vo svojej zásuvke s make-upom, že toto naozaj bol jeden z tých 5, ktoré by som si nechala pre taký prirodzenejší look, čiže takto. Na 3. mieste sa umiestnil make-up od Urban Decay Stay Naked, to je tá ich novinka asi spred 2 rokov. Naozaj
perfektný make-up, urobí Photoshop, dokonalú pleť, a zároveň je perfektný aj pre masnú pleť, takže ako super, len už je to tá luxusnejšia, drahšia kozmetika. A na druhom mieste make-up z drogerie a je to Rimmel Superstay 24-hour Full Coverage Foundation. Tento make-up som objavila tohto roku a je to jeden naozaj že z najlepších make-upov z drogerie a pokiaľ zostate jeden make-up z drogerie, tak sa na neho určite pozrite. Je perfektný pre masnú pleť, má dokonalé krytie, naozaj všetky nedokonalosti zakryje. Toto je zázrak, naozaj som si nemyslela, že niečo takéto dokáže drogerka vypudiť, ale dokázala, takže naozaj na toto sa pozrite. Perfektný make-up. No, a keď ma poznáte, tak asi viete, čo bude na prvom mieste. A áno, samozrejme, to Estée Lauder Double Wear. Ja tu mám už aj náhradnú fľaštičku, pretože tu už mám asi iba na jedno alebo dve použitia. Mám ho práve teraz aj na sebe. A je to najlepší make-up na svete. Naozaj má plné krytie. Netreba ho dokonca ani pudrovať. A samozrejme, tým, že má také plné krytie, tak ho na tej pleti trošku vidno, ale nie je to maska. A zároveň vydrží naozaj, že takmer celý deň naozaj. Ja niekedy sa pozriem na seba po 8-9 hodinách a ten make-up vyzerá, ako bol práve nanesený. Je to úžasné, dokonalé. Toto je naozaj jediný make-up, ktorý by som v živote naozaj asi potrebovala. Ale zas je dosť drahý. Takže takto vyzerá moja top 5 make-upov. Naozaj na žiadne z nich nedám dopustiť. Sú úžasné, dokonalé a my sa môžeme teraz presunúť na korektory. S korektorou tu mám momentálne len 4, pretože jeden som spotrebovala a už aj vyhodila, ale ukážem vám ho aspoň na obrázku. A na poslednom 5. mieste sa u mňa umiestnil tento korektor od značky Zelens. Je to Active Concealer. Je to taký korektor, ktorý pripomína ten od Yves Saint Laurent, taký ten vytláčací. Toto nie je korektor, ktorý je na krytie, ale skôr na rozjasnenie toho očného okolia, pokiaľ máte tmavé kruhy pod očami, niekedy naozaj potrebujem niečo rozjasniť a takéto korektorové pero je super, alebo špičku nosa. Jednoducho takáto vetička je fajn. Na štvrtom mieste sa umiestnila podobná vec, ale od Dermacolu a je to Touch and Cover, opäť taký akoby dupe k tomu Yves Saint Laurent, takýto vytláčací a slúži v podstate na to isté, čiže len toto sa umiestnilo vyššie, pretože je to oveľa, oveľa lacnejšie ako ten od Zelens. A teraz sa dostávame už ku klasickým korektorom, ktorými zakrývame všetko, čo chceme. A na treťom mieste sa umiestnil korektor od Revolution Conceal and Define. Taktiež veľmi dobrý krycí korektor. On má takúto hrubú pacičku ako ten od Tarte, čiže to taký akoby dupe k tomu Tarte, ktorý ja som nemala ani nejak neplánujem ho kupovať. Ale veľmi dobrý korektor. Na druhom mieste mám korektor od Maybelline Fit Me. O ňom sa dosť málo hovorí, ale ja keď som ho vyskúšala, hovorím si, že prečo sa o ňom tak málo hovorí. To je skvelý korektor, naozaj veľmi dobre kryje, nezlieva sa, naozaj super, super, super. A na prvom mieste sa samozrejme umiestnil korektor od Catrice. Ukážem ho tu, pokiaľ by náhodou nikto nevedel, ale ten som žiaľ spotreboval minulý mesiac a už som ho stihla aj vyhodiť. Uvidíte ho v Bye Bye produktoch budúci týždeň. Tie som nakrúcala už pred týmto videom, takže ja som ten korektor stihla vyhodiť. Takže tak. Ale je to naozaj najlepší korektor. Je lacný, funguje presne ako má. To je korektor, korektor je to proste pán. Takže toto je moja petica, tak momentálne štvorica, ale ten korektor, od ktorej sa viete domyslieť. A teraz sa môžeme pomaličky vrhnúť na púdre, pretože všetko to, čo sme si teraz nacapali na tvár, si potrebujeme aj zafixovať. A na piatom mieste tu mám možno pre vás menej známu značku, ale je to značka Kryolan. Je to značka, ktorú používajú väčšinou make-up artisti alebo taktiež tú značku používajú pre špeciálne efekty SFX make-up. Oni majú perfektné veci a toto mi doniesla priateľová sestra na vyskúšanie. Je to tiež takýto keby sypký púder, ale je perfektný, robí nádherný Photoshop. Na piatom mieste je momentálne len kvôli tomu, že mám ho ešte krátko a testujem ho, nemám ho ešte otestovaný s rôznymi make-upmi, korektormi a teda v rôznych podmienkach. Ale naozaj, ako som prekrát vyskúšala, perfektný, naozaj
Na štvrtom mieste sa u mňa umiestnilo, dalo by sa povedať, že drogerkový produkt, pretože je to v takých drogerkových cenách, je to púder od značky Nyx, aj keď sa nepredáva v drogerkách, ale ten Nyx je pre mňa taká drogerka. Jeden už mám takmer spotrebovaný a mám tu už jeho druhý tu zásoby, je to HD Finishing Powder, úžasné, úžasné, tak jemnú linkou namlety, naozaj geniálna vec, odporúčam. Na treťom mieste mám tu Urban Decay Stay Naked The Fix a tento nádherne spolupracuje s týmto, čiže keď máte toto ako dvojicu, používate ich spolu a budete mať tak dokonalý finish, o ktorom si odteraz len snívali. Na druhom mieste sa umiestnil púder od Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder, zbožňujem ho, je úžasný, je takýto sypký púder, či naozaj musíte s ním trošku opatrne, nie je taký ten klasický kompaktný, naozaj taktiež Photoshop, len je to dosť drahé. A teraz si možno poviete, čo je na prvom mieste, keď Laura Mercier je na druhom, tak u mňa na prvom mieste je tento púder od Sivany, naozaj ja, odkedy som ho vyskúšala, som spovedala, že wow, tým, že je kompaktný, taktiež má aj nejaké krytie, to vyzerá takto, už som vám ho párkrát ukazovala. Toto je úžasné a je to Natural and Delicate Beauty Powder. Všetky produkty budete mať vypísané aj v infoboxe, ak by som náhodou niektorý zabudla povedať jeho názov, lebo sa nemôže stať. A nádherný Photoshop, nádherne dokryt. Teraz ho mám taktiež na pleti spolu s tým Estée Lauder, taktiež ako úžasné, úžasné, úžasné a nie je až taký drahý ako Laura Mercier, ale mám pocit, že s ním dosiahnem rovnaký efekt. Takže preto je na prvom mieste. Takže toto je moja petica top najobľúbenejších púdrov. Tieto by mi vystačili naozaj, myslím, že aj na celý život, pretože je tam dosť. A naozaj s nimi viem dosiahnuť nádherný, ale nádherný finish. A teraz sa môžem presunúť ďalej na bronzre. Áno, na bronzere. Na piatom mieste medzi bronzermi mám zapísanú túto paletku od Petri. Nie je to jeden bronzer, ale je to v podstate jeden produkt, čiže to je taký menší cheat, pretože tu máte až 4 bronzere. Naozaj na každoročné obdobie pomaly a pre rôzne typy pleti, ako pre rôzne podtóny myslím, čiže naozaj, keď môžem cheatovať, tak by som cheatovala s týmto jedným produktom. Skvelý, aj keď samozrejme je to drogerka, čiže na tých vyšších miestach mám trošičku drahšie produkty, ktoré sú lepšie o dosť. A na štvrtom mieste mám produkt od Too Faced Chocolate Gold Soleil. Úžasná vecička, naozaj rozkošné, voňavé. Toto vám dá taký look, že ste poboskaný slnkom. Na treťom mieste mám tu od Benefitu Hula. Toto je ikonický produkt, určite ho poznáte, alebo ste o ňom určite počuli. Ja mám takéto miniatúrke, ale to mi stačí, naozaj nepotrebujem viac, pretože aj tak je tu dosť produktu, 2,6 gramu. Stačí, perfektné, nádherne sa blenduje, naozaj ako toto je báseň. Na druhom mieste mám Butter Bronzer od Physicians Formula. Nádherná vecička, ktorú ste určite počuli. Vonia to úžasne. Máte tu aj takúto divnú labutinku, ktorú nepoužívam. Používam klasický štetec. Toto naozaj je taktiež úžasná vec. Pokiaľ ste to ešte neskúšali, vyskúšajte, odporúčam. A na prvom mieste sa nachádza paletka od Kat Von D Shade and Light. Kat Von D ja osobne veľmi nemusím. Ale naozaj tento produkt od nej som musela mať, pretože je úžasný, naozaj úžasný, úžasný, úžasný. Myslím, že nič viac nepotrebujete. Je tu niečo pre svetlé typy, pre také stredné typy, pre tmavšie typy. A to blendovanie je úžasné. Naozaj, že toto stojí za všetky prachy. Takže toto je moja petica, naozaj s nimi dokážete urobiť konturovanie alebo ich použiť ako bronzer, čiže na hocičo, čo potrebujete a my sa teraz môžeme presunúť k rozjasňovačom. A na piatom mieste tu mám pre mňa trošku možno netradičný produkt, ale je to tekutý rozjasňovač a je to označky Lumen Invisible Illumination Countess Instant Illuminator. Sú takéto rozjasňujúce kvapky, ktoré je dobre použiť napríklad keď máte nejaké bíbičko a chcete trošku rozjasniť, alebo v lete, keď chcete napríklad kľúčne kosti rozjasniť, ramena, toto je skvelé na toto.
A aj som to používala v lete na takto tak rozjasnenie, že akože lesknem sa. Je to naozaj veľmi pekné a zároveň aj veľmi prirodzené. Čiže naozaj nie je to taký lesk, že teraz budete vidieť až z vesmíru, ale naozaj je to veľmi pekné, prirodzené na bežné denné nosenie. Na štvrtom mieste tu mám produkt z drogerie, aj to Gabriela Salvete Lumi & Glow Powder. Toto je také taktiež jemnulinké a páči sa mi, že tu máte tri odtiene. Môžete ich buď zmiešať dokopy, alebo si vybrať iba jeden z nich. Takže je to super. A na treťom mieste tu mám Catrice ID. Z tohto som spadla na zadok, pretože toto je skvelé. Má to až 96% prírodných ingrediencií a toto je naozaj perfektné na bežné denné nosenie. Má to nádherný taký prirodzený look. Na kameru to nie je až veľmi dobrý produkt. Na kameru mám radšej inčie, to ukážem za chvíľočku. Ale toto je naozaj nádherné na bežné denné nosenie a nie je to naozaj, že too much. Pekné. Naozaj odporúčam na toto zamrknúť. A máte tu produktu až požehnanie, až 7 gramov, to vám vystrčí do konca života naozaj. Na druhom mieste, a produkt, ktorý je taký viac kamera friendly, mám práve teraz aj na sebe, tu na nose, proste všade, je paletka, ktorú ste tu už videli, a je táto Revolution X Petra. Tu sa nachádzajú opäť 4 rozjasňovače, opäť trošku podvádzam. Ale myslím si, že toto by vám taktiež stačilo. Tieto sú už viac takéto výraznejšie, podľa mňa nie úplne vhodné na bežné denné nosenie, alebo keď chcete na bežné denné nosenie, tak jemne, ale sú veľmi kamera friendly, takže toto by som určite tiež potrebovala. A na prvom mieste tu mám trošku drahší produkt a je to od značky Natasha Denona a je to Blush and Glow. Vyzerá to takto, je to malinké, ale taktiež perfektné už od toho prevedenia, je to mega luxusné a tieto vecičky obe sú perfektné na bežné denné nosenie. Takže moja petica top rozjasňovačov vyzerá takto. Určite vám odporúčam tú paletku od Revolution a Petri, tá je aj lacná a máte tam v podstate všetko, čo potrebujete. A pokiaľ chcete ísť do niečoho možno luxusnejšieho, tak Natasha Denona to je akože topka všetkých topiek. A my sa môžeme vrhnúť na posledný produkt do tej tvárovej oblasti a to sú lícenky. Tak, na poslednom piatom mieste mám tu opäť produkt od značky Physicians Formula a vyzerá takto a volá sa Argan Wear a toto je odtieň Natural. Nádherná lícenka, máte tu na tri rôzne farby, potom takéto mini trblietky, ale naozaj je to zároveň aj taký malý šperk a máte tu dole aj zrkadielko a taký štetec, ktorý väčšinou nepoužívam, ale je tam. Na štvrtom mieste mám produkt od Anne-Marie Berlind. Je to prírodná kozmetika, ale mala som viac produktov nie na vyskúšanie a toto je naozaj jediný, ktorý ma zaujal, pretože ten odtieň je nádherný, naozaj nádherný odtieň, ktorý myslím si, že pristane každému. Na štvrtom mieste mám ďalší produkt od značky Benefit a je to Dandelion. Takáto malá rozkošná, opäť miniatúrka, dvojgramová. A opäť je to veľmi jemné, decentné. Toto je skoro vhodné na bežné denné nosenie. Na kameru to až tak často nepoužívam, pretože nie je to až také viditeľné na kamere, ale na deň je to naozaj krásne, krásne. Pri druhom mieste budem opäť podvádzať, pretože mám takú väčšiu paletku a je to Revolution spolupráci s Roxy a je to táto paletka s 8 lícenkami a naozaj, keď máte toto, myslím si, že asi nič viac nepotrebujete, pretože máte tu 8 líceniek od najtmavších až po najsvetlejšie a toto by asi stačilo každému. Čiže keď chcete niečo z drogerie, tak jednoznačne toto. A na prvom mieste tu bude produkt, ktorý ste videli pred chvíľočkou a je to tento produktík od Natashy Denony a táto lícenka je taktiež úžasná, čiže musím ho zradiť aj medzi lícenky. Takže týmito 5 lícenkami sme ukončili časť, ktorá je zameraná na tvár a teraz sa môžeme vrhnúť na obočie, oči, pery. Čo sa týka obočia, tak mám tu 5 produktov, ktoré vám určite chcem odporúčiť. Hoci ktorý z nich si kúpite, vyskúšate, budete s ním určite spokojné. Na 5. mieste mám tu produkt od novej značky z Revolution rodinky a je to XX Revolution. Vlastne asi Fine Brow, neviem, sa mi to úplne zošuchalo.
a je to táto ich veľmi pekne a luxusne vyzerajúca ceruzka na oči. Je to mikroceruzka naozaj na vykreslenie takých tých jemných, malých, tenulinkých chlpkov vpredu a zároveň má to aj kefočku. Perfektná vec. Na štvrtom mieste mám tu produkt opäť od Physicians Formula, oni majú taktiež perfektné veci. A je to skôr takýto gelik, ktorý je dupku tomu produktu od Wunder. Tým si viete v podstate vykresliť to obočie a to obočie vám vydrží. Čiže keď sa niekedy alebo máte tendenciu si tvár šúch a dotýkať sa a si niekedy zmažete obočie, tak toto je potom skvelé pre vás, pretože toto nezmažete. A taktiež to má takúto praktickú kefočku. Na treťom mieste mám tu produkt, opäť je taká mikroceruzka od Maybelline a je to Brow Ultra Slim. Veľmi, veľmi dobrý produkt. Taktiež drogerky, nestojí veľmi veľa. Aj keď Maybelline je trošičku už na tej drahšej strane, ale skvelá vec. Na druhom mieste tu nemám produkt, ktorým sa vykresli obočie, ale ktorým sa fixuje a je to od Benefitu 24 Hour Brow Setter. A myslím si, že keby som si mala nechať iba 5 produktov, čo týka obočia, tak toto by musel byť jeden z nich. Na zafixovanie obočia toto je perfektné. Takéto veci majú aj v drogerke, ale všetky dosť akoby zlepujú tie chlpky a toto ich vôbec nezlepuje. Úžasná vec. Úžasná. Je to trošku drahšia vec, že skúste si nájsť, čo týka Benefitu, nejaký výhodnejší balíček, keď sa to viac oplatí, ako kupovať samostatne. A na prvom mieste mám tu opäť niečo od Benefitu a je to Goof Proof. Taktiež drahšia vecička, ale perfektná. Mám teraz na obočí, taktiež spolu s tým Maybelline a s tým Brow Setterom, čiže mám 3 produkty na obočí. Myslím si, že to urobí taký lepší efekt, keď kombinujete produkty. Taktiež táto je dosť hrubá, čiže vydrží aj dosť dlho naozaj, čiže cenovo sa to možno aj oplatí. Taktiež má kefočku. Super vec. Odporúčam. Čiže hoci, ktorý z týchto 5 produktov vyskúšate, určite budete sklamané. A teraz sa môžeme presunúť na oči. A ja, keďže mám masné viečka, stále musím použiť podkladovú bázu. A tu sa dostávame naozaj do bodu, kedy to nemám 5 produktov, mám tu iba jeden. Ako som rozmýšľala, tak som rozmýšľala naozaj, aby som nevedela obsadiť 2., 3., 4., ani 5. miesto ničím. Mala som vyskúšané viacero podkladových báz, ale tá naozaj jediná, ktorú milujem a iné nepotrebujem a je to Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. To je jednotlivá verzia, všetky sú skvelé a toto je naozaj jediná kategória, kde mám iba jeden produkt. Keď už mám vlastne očné viečka pripravené, tak pokračujem samozrejme tieňikmi, takže ideme na paletky a toto myslím, že bude väčšinou z vás zaujímať. Mám tu väčšinou luxusnejšiu kozmetiku, ale mám tu niečo aj z drogérie. Na 5. mieste sa u mňa umiestnila paletka od Lancôme. Je to Hypnose Palette Star Eyes a toto je neviem aký odtieň. A vyzerá takto. Teraz si možno poviete, že na nej nie je nič také nezvyčajné, ale práve kvôli tomu, ak by som si mala nechať iba 5 paletiek z celej svojej zbierky, tak by som si naozaj musela nechať takúto malilinku kompaktnú na cesty, ktorá obsahuje naozaj iba takéto základné, neutrálne, obyčajné tiene. Má tu zároveň aj štetec, takýto aplikátor oboj strany, ktoré sú magnetické, čiže nevypadnú vám odtiaľ. Na to, aká je malá, má tu obrovské zrkadlo. A stále, keď niekde cestujem, tak si beriem túto, vidíte, že nie je veľmi spotrebovaná, pretože až tak často necestujem, ale naozaj je skvelá, máte tam všetko, čo potrebujete. A na cesty naozaj každá z vás mala mať jednu paletku, takú malú, pretože nejakými veľkými paletkami mne osobne sa nechce ťahať. Čiže toto je paletka na cestovanie a toto by som si nechala. A Lancôme majú skvelé tiene, dobre pigmentované, to je veľmi dobrá kvalita. Na štvrtom mieste je u mňa paletka od Anastasia Beverly Hills Modern Renaissance. Toto je ikonický produkt. Myslím si, že kto ju doma má, tak pochopí, že prečo ju mám zradenú tu. Perfektná pigmentácia. Naozaj táto paletka je iná v tom, že je extrémne až too much pigmentovaná. Čiže s ňou musíte naozaj jemnulinko jemne ťupnúť a takto nie ako s drogerkovými, že vriť tam ten štetec. Jemne ťupnúť, vidíte, že ona vyzerá byť akoby ani nespotrebovaná, ale to je naozaj kvôli tomu, že začí iba jemnú linko ťupnúť a máte nabratý pigment, ktorý začína celé oko. Čiže túto paletku neviem, či by som bola schopná vôbec niekedy spotrebovať, ale verím tomu, že na každé použitie áno.
Na treťom mieste mám paletku z drogérie, čiže poteším veľa z vás a poviete si na treťom mieste, wow, to je celkom dobré. Mám tu paletku od Revolution v spolupráci s Kizu. Čo sa týka kvality tieň, tak samozrejme nie je kvalitnejšia ako tá od Anastázie, ale milujem ju kvôli tej skladbe tieňov, pretože toto naozaj sú moje tiene. Zbožňujem takýto štýl tieňov tým, že Kizu je tiež Aziatka, neviem, či je Vietnamka alebo Číňanka, neviem presne, ale je veľmi dobre prispôsobená pretože keď ju ona vyrábala, tak myslím, že ju vyrábala hlavne tak, aby sedela jej pod tónu a naozaj tieto farby mi tak svedčia všetky, aj tie žlté, horčicové, hnedé, rozjasňovače sú perfektné naozaj. Toto je nádherná paletka a teraz na jeseň, ja ju stále vytiahnem na jeseň, pretože je to pre mňa taká typická jesenná paletka. Úžasné, naozaj úžasné pre mňa. Možno pre niekoho nie je to skladbou tieňu, možno pre niekoho to bude veľmi teplé, ale ja som teplý typ a mne sa toto naozaj veľmi, veľmi hodí. Na druhom mieste sa nachádza produkt od Urban Decay a je to Naked Heat. Vyzerá takto, myslím, že ste už videli, je to staršia paletka, ale úžasná, taktiež perfektne pigmentovaná, naozaj stačí taktiež jemne iba nabrať štetcom ten produkt, nemusí tam riť ten štetec a máte dosť produktu na celé oko. Bola som naličená v poslednom videu, to s nákupne novinkami a všetci ste mi tam doschválili ten make-up aj celkovo, takže s touto som bola naličená vo videu s nákupne novinkami, ak by ste náhodou chceli vedieť. Aj celkovo som bola v tom minulom videu naličená iba týmito produktmi, ktoré teraz ukazujem. Aj teraz som nimi naličená. Perfektná paletka, ale dnes nie som naličená s touto paletkou, ale som naličená s paletkou, ktorá je na prvom mieste a je to opäť Urban Decay, ale je to Honey. Opäť nádherná paletka, taktiež je to už dražšia kozmetika, ale ja ju zbožňujem. Aj na jeseň, aj celkovo sa mi hodí to ličenie. Ja zbožím takéto zlaté, žlté, horčicové tiene, toto je jednoducho moja srdcovka. A my sa teraz môžeme vrhnúť na linky, pretože ja som linková a bez linky ja nemôžem prežiť, čiže stále keď dokončím tiene, tak potom ide linka. Jednu linku tu nemám, to je práve tá, ktorá je na prvom mieste, opäť mám ju spotrebovanú a nedokupovala som si ju kvôli tomu, pretože mám ešte doma veľa nespotrebovaných liniek, čiže iba čisto z takéhoto hľadiska, ale je perfektná a určite si opäť dokúpim, keď spotrebujem aspoň polovicu linie, ktoré mám otvorené. No ale poďme na ten rebríček. Na 5. mieste som mňa umiestnila ceruzka na oči, pretože ja ich som ich dala do jednej kategórie. A je to od Alciny Magic Kajal, toto je odtieň Metallic Blue. Nádherná, dlhotrvajúca, skvelá ceruzka. Naozaj Alcina majú skvelé ceruzky, takže sa na to mrknite. Na 4. mieste mám tu opäť ďalšiu ceruzku a toto je od značky Gabriela Salvete. Toto je už moje asi tretie balenie, je to odtieň 32. Nádherné používam väčšinou na dolnú vodnú linku alebo hornú vodnú linku, skoro stále teraz je tam mám. Je to naozaj skvelá ceruzka, ktorá drží, naozaj drží, drží a drží, až pokiaľ si ju neodličíte. Na 3. mieste mám už linku v pere a je to od značky Physicians Formula. Ako si mohli všimnúť, mám tu veľa produktov Physicians Formula, je to veľmi dobrá značka. A je to Physicians Formula Eye Booster. Toto obsahuje zároveň ešte aj, sa mi zdá, že nejaké sérum, neviem potvrdiť, či naozaj nejak funguje alebo nie, perfektná linka, perfektne pigmentovaná. Na 2. mieste tu mám niečo z drogérie, čo vás určite poteší a je to značka Catrice. Je to veľmi lacná linka, ale perfektná linka a je to Brush Ink Tattoo Liner a dokonca waterproof. Perfektná linka, práve teraz ju mám aj na oku, taktiež perfektná pigmentácia, vidíte, toto je ešte oveľa pigmentovanejšia ako táto Physicians Formula. A tá Physicians Formula je už aj dosť stará, asi by som už mala vyhodiť. Naozaj perfektná, drží, vôbec nemusíte ťahať, stačí iba jemne, no ako ja ju zbožňujem, čiže na to sa pozrite, je to drogerka, čiže bežte do drogerky a vyskúšajte ju. A na prvom mieste, ako som hovorila, linku momentálne nemám pri sebe, ale je to NYX Epic Ink Liner, perfektná linka, čiže keď spotrebujem niektoré linky, ktoré mám momentálne otvorené, takže určite si pôjdem kúpiť túto, táto je topka. Nie je až taká drahá, aj keď je trošičku drahšia ako tá Catrice, ale toto kreslí dokonca samo. Má perfektný ten aplikátor. Úžas. Naozaj úžas. Čiže takto vyzerá moja petica top liniek a s nimi naozaj by som si vystačila.
takže nič viac by som nepotrebovala. A teraz sa môžeme vrhnúť na maskary a tu sa dostávame do bodu, kde mi strašne veľa produktov chýba teraz doma a nechcela som ich dokupovať len kvôli videu. Ale mám naozaj top 5 milovaných maskár, ktoré som si kupovala stále dookola, dookola, dookola. Ale posledný rok sa mi dosť veľa maskár dostalo ku mne cez PR, čiže som nemala teraz potrebu si dokupovať nejaké maskary. Takže 3 z týchto mojich top 5 tu nemám, čiže vám ich budem ukazovať iba takto na obrázku. Na 5. mieste mám tu drogerku a je to od L'Oreal Paradise Ecstatic. Určite ju poznáte, ak nie tak, kde ste boli doteraz. Naozaj perfektná, veľmi vyhypovaná maskara, ale oprávnenie, ja som mala aj vodeodolnú verziu, tam má taký zelený obal, taktiež perfektná, ale tak radím ich akoby pod jednu maskaru. Kefočka v tvare presýpacích hodín, perfektná, nádherne zvýrazniť riasy, nezlepí ich, perfektná vec. Na 4. mieste tu mám maskaru, ktorú momentálne nemám pri sebe a je to od Bourjois Twist Up The Volume. A túto maskaru zbožňujem kvôli tomu, že ona ten vrchnáčik má taký prispôsobiteľný a viete s ním otáčať a tú maskaru alebo tie štetinky si zhustiť alebo urobiť redšími, čiže ako potrebujete, naozaj perfektná maskara. Tu som si tiež kupovala stále dookola, naozaj úžasná, momentálne nemám pri sebe. Na 3. mieste mám top 5 maskarov, ktorú tiež nemám pri sebe, to Gabrielle Salvette Panoramico, vyzerá takto, oni z toho majú viac verzií, ale ja mám rada tú zelenú, naozaj je perfektná. Na 2. mieste maskaru mám pri sebe a je to Estée Lauder Sumptuous Extreme Lash Multiplying Volume Mascara. Toto je naozaj už drahšia maskara, je to predsa len Estée Lauder, ona má extrémne veľkú kefku. Pozrite sa v porovnaní s môjim okom. Mega, keď som to videla prvýkrát, som sa zľakla, ale toto je už asi moje 5. balenie. Je to naozaj perfektná maskara. Topka, ale treba sa za ňu trošku viac priplatiť. Alebo ja odporúčam kupovať také nejaké paličky, bundle, vtedy sa to oplatí finančne. Takže takto. A na 1. mieste mám opäť maskaru od L'Oreal, ktorú tiež nemám pri sebe, ale je tá double, neviem presne ako sa volá, ale sú to tie, ktoré sú dvoj. Čiže na jednej strane je sérum, také biele, a druhý krok je samotná maskara. Nemyslím tú fialovú, ktorá má v prvom kroku maskaru a v druhom kroku také akoby divné chlpky, štetinky. Tuto nie, tuto neznášam, ale tie, ktoré majú sérum. Čiže bola taká červená, biela, čierna, strieborná. Všetky tieto, ja som spotrebovala asi 20 maskár naozaj z tohto druhu. A tieto milujem. Takže mojich top 5 maskár, aj keď vám môžem ukázať len dve z nich. Takže pardon, ale naozaj tie 3, ktoré aj tu nemám, ale sú úžasné a stále som si kupovala dookola. A teraz sa môžem presunúť na rúže a pomaličky to video ukončím, lebo asi bude veľmi dlhé. Na 5. mieste mám tu trošičku netradičný produkt a je to o značky Kylie Umay. Je to ten rúž s tým kvietočkom, ktorý už vyzerá takto, čiže ten kvietoček veľmi neuvidíte, lebo ja som došla už pomaly na koniec a šetrím si ho. A už si musím kúpiť ďalšie balenie, lebo toto je úžasná vec, zbožňujem ho. Na 4. mieste mám tu aspoň u mňa takú novinku, ale hneď som si ho zaľúbila a je to Jeffree Star Cosmetics a je to Valor Liquid Lipstick v odtieni Jeffree What The F. Ja som ho mala na sebe vo videu s kolagénmi a naozaj toľko správ, koľko som dostala, alebo no, komentárov na ten rúž, aký mám rúž, nádherný rúž. A toľko som dostala asi iba pri rúži, ktorý je na 1. mieste. A naozaj veľa z vás si všimlo, že ten rúž vyzerá na kamere úžasne, ale aj naživo. Na 3. mieste mám klasický rúž, čiže nie tekutý matný, ale klasický, pretože aj taký rúž by mal mať doma každý. Pretože nie je stále dobre nosiť tie tekuté matné, tie môžu trošku vysušovať a tie klasické trošku aj hydratujú a ja by som si nevedela zaobiesť bez rúžu Estée Lauder. Hoci ktorý z nich, ale tu som si vybrala takýto trošku nude, pretože aj nude farby sú dobré pre niektoré príležitosti a toto je konkrétne farba s názvom Discreet, je to číslo 160, naozaj nádherná farbička. Vyzerá trošku tmavo, ale na perách vyzerá veľmi pekne naozaj. Na 2. mieste mám opäť niečo z tej drahej kozmetiky a nemám tu veľa drogerky a naozaj drogerkové rúže až tak veľmi nemám rada. A mám tu niečo od Lancôme a neviem presne ako sa volá, pretože som stratila krabičku a on sa už aj prestal vyrábať. Ale tento rúž som si vybrala najmä kvôli tomu, že každá žena by mala mať aspoň jeden červený rúž a
Toto je asi najbrutálnejšia červená, ako som mala. Tento produkt má perfektnú pacičku. Naozaj s tým neviete urobiť chybu, neviete vyjsť mimo. Neviem, ako je to urobené, ale je to úžasné. A toto je akože brutálna, brutálna červená. A na prvom mieste mám produkt, ktorý je trošičku lacnejší a dostupnejší a je to zo Sephory a je to Cream Lip Stain, toto je odtieň 13, mám práve teraz na perách a stále keď ho mám v nejakom videu alebo na nejakej fotke, stále dostávam v komentároch dotazy, čo je to za rúž. Naozaj na tento rúž dostávam asi najviac otázok, že čo je to za rúž, keď mám niekedy na sebe. Čiže vám sa páči, mne sa páči, pretože táto farba je, myslím, že taká neutrálna, že si ju môžete dať naozaj ku hociakému líčeniu. Keď si robím líčenie a neviem k tomu dopasovať nejaký rúž, tak si stále dám tento a stále to v poriadku. Takže toto je petica mojich top rúžov, aj čo sa týka značiek, aj čo sa týka tej farebnej skladby. Ja myslím, že týchto 5 by mi úplne stačilo. A teraz, počas toho, ako si to utieram ruku, sa môžeme pozrieť na posledný typ produktov a to sú setting spreje a ukončíme toto mega dlhé video. Na poslednom 5. mieste mám tu setting spray od značky Mary Kay Makeup Finishing Spray. Je to veľmi dobrý sprejík, naozaj fixuje ten makeup, takže za mňa super. Neviem, čo iné by som k tomu mohla povedať. Na 4. mieste mám tu produkt, ktorého obal nemám, pretože sa mi pokazil ten aplikátor, tak som si ho preliala do obalu od starého Urban Decay. A je to Oriflame. Neviem presne, ako sa volá. Dávam ho tu, keď ho ešte vyrábajú. Ale taktiež veľmi, veľmi dobrý setting spray, už mám iba tak malinko tu, čiže skvelý. Na 3. mieste mám produkt od značky MAC. Ja mám ešte jeden v zásuvke, tento je novší. A teda sa volá Magic X, a predtým sa volal nejak MAC. A je to od Avonu. Toto je naozaj asi z dekoratívky jediný avoniacký produkt, ktorý je topka. Ostatné sú slabšie, ale pokiaľ máte radi Avon, tak tento setting spray určite musíte mať. A nie, myslím, že ani drahý. Na 2. mieste mám produkt od značky Gerard Cosmetics Lay All Day. Zbožňujem ich. Ja už mám, myslím, že ten green tea spotrebovaný. Táto ružová vec už taktiež iba tak na konci šetrím si ho trošku, bo tá vôňa je úžasná. A celkovo tie Gerard Cosmetics setting spray zbožňujem. A na 1. mieste môže byť čo iné ako klasický Urban Decay All Night. Ja mám aj taký s čerešňovou vôňou, ktorý bol k tomu cherry. Potom mám ešte ten zmatňujúci, ale tento klasický je najlepší. Iný naozaj nepotrebujete. Toto vám zafixuje tak make-up, že vás zvome ostane na furt pomaly, ale nie večer si stále make-up treba odlíčiť. Takže týmto setting sprayom od Urban Decay ukončíme toto video. Naozaj dúfam, že nebude veľmi dlhé, ale koho to zaujíma, tak si ho dopozeral až doteraz. Takže by som sa všetkým vám, ktorí ste došli až tu nakoniec, chcela poďakovať a kľudne mi môžete do komentárov napísať vašich top 5 alebo po prípade, či sa nejaký z vašej topky zhoduje s mojou topkou a ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktoré budú už spomínané bye bye produkty. Ahojte!